Tak, v tomto momente my už máme pripravených ďalších hostí, dvoch hostí. Aha. Najprv by som predstavila samozrejme toho ľudského hostia, to je samozrejme dôležitejšie, i keď zabere akurát Jerry. Ja som na tých tmavovlasých. Vítame Juraja Ferka. Dobre, áno, prajem. Ahoj. A teraz ten blondiak. A blondiak, to je Jerry. Blondiak sa volá Jerry. Blondiak je Jerry. Juraj, ty si cvičiteľ psov. Áno. Dokonca si majiteľ medzinárodného certifikátu Problem Dog Coach, alebo cvičiteľ problémových psov. Tak, ideme sa baviť naozaj o tých problémových psíkoch. Dá sa vôbec dospelý pes preučiť, ak povedzme sme si zobrali psíka z útulku, nie je možno podľa našich predstav, je neposlušný, možno zlý? Určite. Dá sa robiť aj s takýmto psíkom a dá sa s ním spraviť veľa. Ide len o to, aby boli splnené nejaké základné predpoklady a to je hlavne tá komunikácia so psíkom. Komunikácia je úplný základ celého fungovania, výcviku alebo aj odstraňovania samotných problémov so psami. Myslíš, ide o jazyk, v ktorom komunikujeme? Ide o jazyk, presne tak. Ide o jazyk. Ide o to, aby sme dokázali upútať v prvom rade pozornosť psíka. Ako náhle upútame pozornosť, potom už môžeme vyvíjať nejaké ďalšie, či už cvičenia, alebo ďalšie aktivity, ktoré od psíka vyžadujeme. Takže prvým základom je tá pozornosť a to je vlastne ten základ tej komunikácie. Následne potom môžeme psíkovi dávať rôzne povely, môžeme ho cvičiť na rôzne úkony, všetko možné. Ale ide o tú komunikáciu prednostne. Čo sú také najčastejšie problémy so psíkmi? No, medzi najčastejšie problémy dá sa povedať, že jedným takým, ktorý je veľmi populárny aj v televízii, je agresivita psíkov. Toto je ale žiaľ nie problém psíkov, ale spravidla problémom majiteľa. Ale toto väčšinou býva. K nám chodí pani Janeková, ktorá privede bulteriérov, ktorí sú krotky ako mačičky. Naozaj. Čiže to je naozaj väčšinou o tých majiteľoch. Je to výhradne o majiteľoch. Z iných problémov by som spomenul možno ťahanie na vodítku, to znamená, že psík nevie chodiť na prechádzkach vedľa nohy pekne tak, jak má, alebo je to rôzne strachové prejavy, to znamená, že sa bojí toho, že svieti slnko, toho, že fúka vietor a tak ďalej. Sú to častokrát dôsledky zlého zaobchádzania so psami, možno častokrát až týrania psíkov. S takýmito psíkmi sa stretávam veľmi často a tam je to naozaj náročné odstraňovať takýto problém strachový. Čiže môže to byť, prepáč, aj trošku o tom, že ten majiteľ musí tomu psovi vedieť ukázať, že ja som tá osobnosť, ktorú ty musíš nejakým spôsobom rešpektovať. Je to tak. Že ten pes vycíti, že s týmto ja budem môcť. Že to je podobné ako s malými deťmi. Oni si točia skrátka s tým, kým chcú. Áno, je to veľmi podobné. Psík ako taký dorastá mentálne možno do veku dvojročného dieťaťa. Ďalej už sa nedostane a takto treba k tomu psíkovi aj prístupovať. To znamená, s dvojročným dieťaťom takisto treba tam dodržiavať určitú striktnosť. To znamená, že keď má psík niečo dovolené, tak to má dovolené vždy potom, ale keď je niečo zakázané, je to opäť zakázané vždy a musí mať psík presnú hierarchiu. Tak je on nastavený a takým spôsobom funguje. Čiže keď mu ukážeme, že my sme pánom, tak potom sme pánom navždy a nemôžeme mu dať možnosť, aby fungoval bez toho, že teda, respektíve, aby sa presadil on dominantne. Ale zasa istú voľnosť podľa mňa môže mať. Pokojne, podľa mňa by si mohol teraz Jerryho pustiť, lebo je mi jasné, že cítiu Tona Mesaroša slaninku, anglické raňajky. Aspoň mu to ukáž to, no, buď taký dobrý, zober, ukáž mu, čo máš v panvici, no. No, myslel som, no, pekne, dobre, tak tam veľa svetla nemáme, tak poďte si s nami zasúťažiť aspoň, milí televízni diváci.